Takže čau, moje meno je Lepasa Sovča a pri dnešnom videu sa vám chcem poďakovať za hranicu 10 odberateľov. Znamená to pre mňa veľmi moc. Takže za odmenu prekročenie hranice 10 odberateľov by som chcela urobiť súťaž. Lenže bohužiaľ tam toho nebude moc veľa na vyhratie, len videá. Je mi to moc ľúto. A keďže 10 odberateľov nie je ešte nejako moc veľké číslo, prepáčte, ale nebude sa súťažiť o nejakého pečopáka. A není to len kvôli tomu, že mám malo odberateľov, že nedávam ako výhru pečopáka, ale kvôli aj inej veci, ktorú vám už nepoviem. Takže vašou úlohou je nakresliť Caitlyn takejto póze. Nejako, takto. Au. A tá najkrajšia kresba bude výhercom. Prvá cena bude, že si môžete vybrať, aký film by som mala začať natáčať. Ak nebudete vedieť, napíšem vám medzi 3. Ak budete, tak poviete a je to. Druhá cena je music video podľa vášho výberu. Tretiu cenu poviem neskôr. Tretiu cenu som nedomyslela. Tak, a to bude všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám podarí kresba Caitlyn, ak sa dá, pripojíte. A aby som vedela, kto sa pripája do tej súťaže, napíšte do komentárov, prihlasujem sa. Ďakujem, toto bude všetko z videa a čau sa!